Pretekári dopredu. Kde máš? Potešením a cťou, že ste prejavili záujem, odvahu a našli cestu, aby ste sa zúčastnili pretekov športových rybárov. Na veľkom stretnutí priateľov športového rybolovu pod heslom Chyť a pustiť. Veríte, ja si myslím, že máte to s tebou aj. Ja si myslím, že úvodného slova máte toľkoto. Dovoľte, aby som privítal za prvé hlavného sponzora podujatia, ktorý je z Maďarska, Bipcar Bites, Hungária, Hermes Zsolt, majiteľ firmy. Privítam ho aj po maďarsky. Isten účastníte na týchto pretekoch. Fontosnak tartjuk azt, hogy a halak szeretete a gyerekeknél elkezdődjön. Veľmi dôležité, kladáme k tomu výraz, aby tá láska k tej vode, k tej prírode a k tým rybám sa začalo v tom najnižšom veku. Hogy a hal az a barátunk, tehát nem hazavinni és megenni kell. Ryba je náš priateľ, nevidíme ho len ako u nás na pekáči, hanem egy szép fotó keretében el kell engedni vissza a vízbe. Že ohľadom toho, že aby bola pamiatka, nejaká pekná fotka, nejaká pekná spomienka púšťať naspäť do vody, chytiť tú rybu, samozrejme o niečo isté, ako u nás hovoríme väčšiu, aby ste sa s ním stretli znova ako s priateľom. Rajtatok múlik az, hogy a jövőben is a vizekben legyen hal, és legyen élmény. Na vás záleží, aby do budúcna, vy ste naša generácia, to už budem Kuštík aj priložím k tomu, na vás sa spoliehame, že aj do budúcna v tých našich vodách vždy a vždy budú ryby. Všetkých vás samozrejme vítam na tomto detskom kaprárskom maratóne, je to prvý ročník. Dúfam, že naozaj to bude fungovať aj do ďalších rokoch a že sa pobavíte na tomto kaprárskom maratóne aj ďalšie ceny, ktoré nám dal aj náš sponzor Bipcar Bites Hungária a vlastne aj Mestská organizácia Slovenského rybárskeho zväzu z Lučenca, takisto obvodná organizácia Slovenského rybárskeho zväzu z Poltára a samozrejme je tu ešte podpora aj obvodnej organizácii z Filiakova. Prvá cena, aby ste vedeli, o čom to je, tak je to vlastne udica Roland Mezok, norožilák, Nie všetkých, tak aby tam bolo vidno. Majiteľa hlavne. Jakub Kováč, Michaela Ujnová, Juríková, Víťazka. Filip Bukovský, ťažko ranený človek, ale bude sa snažiť. Ríšo Valentíny, Robert Blaho, Ďalší ranený. Erik Kubuš, Ľubomír Račák, Igor Žilák, Kamil Uhrík. Stefánia Ivaničová, Tomáš Gál a Patrik Ronček. To vôbec nefúka. Všetko poltárka, tak. No tak sa nepredstavte, tak si to fakt. Filip, daj si dole tričko. Filip, kde opováci namoči tú sádru? No na to nevláďo, toto robil do mňa. Už máš namočenú však? Už spadol do vody. A čo to nefúka? Ale to a přijel ako na badi. No, ja si napni. No, nazdar. Dorastie. Idzie prvý Lubo. Lubo, to je Lubo, ale dobre. Tak Lubo, Lubo to máš jen. Iba pečku. A ty ľahko hráče? Ale ako skákali, vieš? Byl som vám trošku záber. Morejný karas. Čo mal? Ale otec, Juriti, tak pozri sa. Že na ňo akorát...
A že on mi vysvetlí, môžeš ti pískať toľko chceš, no, babi to. tak to budú deti. Jaj. Musí dať objektív taká. Kde ideš? Žiaľ. Ľudo sa mi z liekov. Všetky teraz chodí ako kilo. No sa mi jebeš! Idem si zakrmiť raketou. Ten zábeh. Jemu sa... Teraz robím, každý rok robím. Verovač ma never, každý rok volám chlapov. Tvoje ústa hovoria. Každý rok mi prídu chlapi. Ono je 6, 8, 12, 30, či 12, 20. Za tie roky to také robí. Najviac mi hovorí 17. Po sklárni, po ničom, chlapi prídu. To nevadí. Stále. A už sa robí iba. Nie. Skôr inak, Najviac sa mi páčia 3 hodinov, ja. Nemám koho patrať do hodiny. Taká partia do hodiny. Keď nebola partia na stane, v živote to nebola. Robili sme ešte. Večer, najskôr večer. No a nech sa zabavia. Ide o zábavu. Tak. No čo máme, veď sa pochváľme takým. Môžeš vypísať? Máme takto. No, ale iba slipot. A ty? Mala voda ide utrbiť na tešku. Aj moju? Také presne ako moju. To je druhá, tretia a druhá. Hoď klobúk na zem. Á, Vilo. Pozri. Našiel si? Deň ubehol ako nič, 24-hodinový prvý pretek kapránskeho maratónu Vipkár Cup Junior Slovakia je ku koncu. Samozrejme, hľadíme na vás celý tým aj s hlavným sponzorom z Maďarska, Vipkár Bajc. Vidíme tie iskry v očiach a to nás zavezuje nás veľa vecí do budúcna. Poďakovanie patrí vám účastníkom, všetkým, ale hlavne mestskej organizácii Slovenského rybárskeho zväzu Lučenci. Bez nich, bez tejto vody krásnej a bez detí. Spolu so občianským združením a Bikárkom Slovaku. Ako vás budem čítať, budete chodiť po jednom, každé dieťa, a potom vyhodnotíme tých, čo vlastne vyhrali. Matej Kováč. Gratulujem. Mirko, treba gratulovať ešte. Idem aj ja. Ladislav Kováč. Pardon. Gratulujem ti. Tomáš Kurák. Vrali, že všetkých zbytočných, tak tam nedám všetko. Nie, len ty potom. Máme len desiatky. Karol Seviáni. Všetky? Roland Mezo.
Noro Žilák. Adrian Klefler. Bravo. Filip Bukovský. Bravo. Tlieskajme, chlapci. Ríšo Valentíny. Robert Blaho. Ja nemôžem teraz. Erik Kubuš. Ľubomír Račák. Tomáš Gál. Takto, rozhodli sme sa, v propozíciách sme mali stanovené, že ceny budú 3 plus najväčší kapor. Keďže tých kaprov sa nechytilo až tak veľa, ohodnotíme vlastne tie deti, ktoré nachytali ryby, tak budú ohodnotené všetky a vlastne kolega Siehelský vám povie, kto sa umiestnil na ktorých pozíciách. Michaela Uríková. Počtom bodov 43 sa umiestnila na 7. mieste. Gratulujeme. Kúkni sem. Toto je ešte pre teba. Miška. 5. mieste sa umiestnil Adrian Janár s počtom bodov 45. Bravo! Dobre, môžeš. Na 4. mieste sa umiestnil Kristián Brisuda s počtom bodov 47. Gratulujem ti, ja. To je pre teba ešte všetko. Dobre, poď sem ešte ku nám. Aj ty si tam Najväčší kapor za celý pretek sa chytil Ľudový Zelinka počtom bodov 66. Ľudo, potom Bravo! sa Ľudko, otoč sa, Ľudo. Toto je tvoje, toto daj otcovi. Nie, s cenami sa odchoď. Potom aj spoločná fotka bude mládež. Miro, usmej sa, Miro. Dobre. A na 3. mieste sa umiestnil takisto Ľudový Zelinka s počtom bodov 66. Bravo. Bodujete Zelníkovci. Do výboru nič pracovať. Víš ma dve? To je druhá. Aj, Ten silon je tam tomu. aj s tou cenou sa odchoď ešte. Aj s tou cenou. Vieš čo, toto takto daj, toto si chyť. Pozeraj sem. Dobre. Na 2. mieste sa umiestnila Štefánia Ivaničová s počtom bodov 80. Gratulujem. Nech sa páči, tu je tesok naviják a tesok slzica k tomu. Plus ešte silon a tričko. Daj to do silom sem. Prosím ťa takto. K sebe. Aby ťa bolo vidno troška nižšie, nevidno ťa. Tak, dobre, super. Tevko, úsmev. Dobre. Na 1. mieste sa umiestnil Matej Mata s počtom bodov 177. Pozrite sem. Úsmev. Aj ty vzadu. Bachen. Čiribiri. Dvakrát. Aby som mal. No úsmev ide, vidím.